Ja budem hovoriť menej, lebo som mal rybací šalát dnes. To ťa poprosím teda, my sedíme vedľa teba. Po rybacom šaláte sa nerozpráva? Rozpráva, si múdrejší, ale je to cítiť. Omega robia svoje. Omega robia svoje, presne ale tak. To bolo asi pred 4 hodinami, tak to asi už nefunguje. Som veľmi rád, že si dal rybací šalát, ja som jedol pažitku, takže... A ja som nejedol nič, takže budete cítiť enzym pepsín a kyselinu chlorovodíkovú zo žalúdka. Za to Zdenka mala cesnakovú nátierku, takže Ferry... Pekný večer. Budem v opojení prírody. Toto čo, prepáč, žiadnu ale takú. Zdenka, keby si dala aj cesnakovú nátierku a keby ju ona robila, tak je brilantná. Takémuto kontaktu, ako je medzi nami a na javisku, nepatria také veci, presne ako je rybací šalát. Presne tak, presne tak. Potom cesnak, cibulika a už vôbec nie, napríklad cigaretový dych. Tak ja som si vymýšľal, nebol to rybací, bol to hríbový. Hríbací. Máme pekné povolania, máme troch hostí, na ktorých typy uvidíme, stále posielate. A... To uvidíš ty. To máme hádať dnes, čo jedli. Hneď po pozdrave by som to chcel počuť. No.